Ja neviem, či môžem veriť týmto číslam, ktoré sú akože z Valbitu, alebo táto sumarizácia investičných akcií pre obec Valavská. Lebo napríklad v roku 2013-2014 tu nie je napísaná vôbec zmluva o dielo. Jediná, ktorú vlastne obec podpísala, čo sa týkala Tušky, sociálneho zariadenia, to je samá nula. Je to zaujímavé. Môžete mi to nejak vysvetliť, prečo to tam nie je? A ako sa to dostali s podkladom? Takým podkladom, prečo internet, keď je to o obci? O Zúške. No ale keď takáto vec tam nie je napísaná, že jedinú zmluvu, ktorú Valbit vlastne podpísal s obcov ten rok a vôbec sa to tam neodrazí, takže tým číslam sa nedá veriť. Nerozumiem teraz, či nedá veriť, lebo on nemala jedna zmluva. No a prečo preto je tam nula? To sa prehádzali. Tiež veľmi zaujímavo, pani Petrácková, skade ste sa dostali s týmto materiálom, pretože tieto materiály... Boli mi zaslané e-mailom. Vám určite nie. No tak asi by som to ináč... Obce určite nie, čiže niekto porušil... Nemali poslanci, tak... Poslanci ja sa čudujem, že máte vy, no. Ja som to poslal iba poslancov. Dlho nemali. A neviem, za tú dôvodu sa to dostalo ku vám. Je to... To, že je to obecná referovka, nič nemení na tom, že obchodné tajomstvo dostáva, má ostať uchované tak, ako vždy. Počujete ma? Toto zastupiteľstvo vediem ja, tak vám odoberám slovo, pani Petrácková. A prečo by som sa odoberám vám slovo, takže nediskutujte so mnou. Chcel som sa niečo konkrétne spýtať, prečo sú tam tiež pohľadávky minus 108? Ja sa pýtam, kade máte tie materiály. Som povedala, že som dostala mail. Nedostali ste mail. Tak. Teraz som si tu ich vyžiadala, nie? No. A prečo? Keď sa pýtam na konkrétnu vec, zase sa ukázalo, že nemôžem na konkrétnu vec odpovedať. Pekne, neprerušujte ma. Takisto neviete ma odpovedať. Môžete hovoriť. Teraz dáme slovo. Už som jeho odobral. Povedal som to? Môže mi niekto odpovedať na otázku, ktorú som dala? Počuli ste, že som vám odobral Nerozumiem slovo? tom celkom, lebo tak ako je to rozpýtané, že sa dá veriť. Tak je to zle. Overiť, keď neviem, či sa to vôbec máte právo, hej? Hej, právo. Vy porušujete všetky pravidlá a zákony na každom kruhu. To porušujete vy, lebo keby ste neporušovali, tak by tu neboli také problémy. A zase si dovolte ma... o tom, aby pani Petrácková opustila túto miestnosť. Nech sa páči, všetci za to hlasujú. Aspoň sa vidí, že to ste za človeka, keď vám niekto povie pravdu, len otázku som položila, tak máte problém. My sme tu neboli pozvaní, ja som nepripravená na nič. A to bolo povedané na začiatku. Ja vám predsa nemôžem teraz z hlavy z 13-15 povedať, ako to bolo, príďte na Valbit a vám to vlastne ani neviem, či vôbec, ale poslanci kľudne to môžu prísť všetko overiť. Týka sa to správy bytov, nejak? Tu sa týkalo Zúšky, keď... To sa netýka správy bytov, to sa týka investičných akcií obce, ja neviem. No ale čo sa týka správy bytov, tiež som sa chcela spýtať, prečo je tam v pohľadávkach minus 108 000. Veď pohľadávky sú niečo, čo očakávam, že mi bude vyplatené a vy tam zrazu máte minus 108 000, tak čo to je konkrétne? Nie, to nie sú také ako... To, áno, to nie je vôbec normálne účtovníctvo, to som si všimla. Preto som sa pýtala, neviete mi odpovedať, ďakujem. Áno, lebo ja nemôžem hlavy vedieť 3-4 roky dopredu, teraz len keď mi dáte papier, mám odpovedať. Sú to od vás papiere? Ste pod nimi podpísaná, že ste to vypracovávali? Dneska po 12 bolo povedané, že mám prísť po 12. Tak až nemôžete byť upravená. Tak asi na sedenie, si posediť pri kávičke ste boli pozvané. To už preháňate, ne? Nehlasuje sa? Čítal nám pani Petrácková paragraf 11, odsek 13, bod 9. Ak osoba, ktorej bolo udelené slovo, porušuje tento rokovací poriadok, alebo ak nerešpektuje pokyny vo vedení obecného zastupiteľstva s prerokovaným bodom programu, alebo ak nerešpektuje všeobecné pravidlá slušnosti, starosta ju upozorní na túto skutočnosť výstrahou, že ak nenastane náprava, starosta má právo jej odňať slovo. To vám bolo odňaté, napriek tomu ste to porušili. V pochybnostiach rozhodne o odňatí slova obecné zastupiteľstvo procesných uznesení. Čiže prosím vás, dodržujte to, čo máte dodržovať a nehrajte sa na veľmi múdru. Buďte takí múdri a odpovedajte na to, čo som sa pýtala.
Odsek 14. Obecné zastupiteľstvo môže uznesením vykázať občana z rokovacej miestnosti. Ja si myslím, že ste dostatočne porušili rokovací poriadok dnešného... Áno, tak dajte hlasovať, nech sa páči. Dám hlasovať. Pán predseda mandátovej komisie, uznesenie číslo 178 navrhuje vykázať pani Petránskou z rokovacej miestnosti. Nesúhlasím s takým uznesením, takže ho nebudem prednášať. Tak vyhlásim ho ja, lebo ty nemáš čo nesúhlasiť, ty ho vyhlásiť musíš a budú o tom hlasovať poslanci. To znamená uznesenie číslo 178. To je za... A vlastne, hej, pán Dundovič, keď predseda odmietol, poprosím teba, keď si členom mandátnej komisie. 178. To je teda výkup. Hlasovanie. Nahrať. Odsek 13. Bod 14. Ešte raz to prečítam. Obecné zastupiteľstvo môže uznesením vykázať občana z rokovacej miestnosti, keďže nedodržal rokovací poriadok a bol napomenutý 2-krát a 4-krát. Takže obecné zastupiteľstvo súhlasí podľa paragrafu 11, odsek 13, bod 14 rokovacieho poriadku vykázať pani Petráskovú. No, pozrite sa, čo robí. Dal vám niekto povolenie na toto? Na to nepotrebujem povolenie. Dávam hlasovať. Kto je za to, aby bola pani Petrásková vyvedená z tejto miestnosti, nech zdvihne ruku. 1, 2, 3, 5 je za. Kto je proti? Traja. Zdržal sa hlasovania. 2. Čiže nebola to nadpolovičná väčšina. Čiže uznesenie nebolo prijaté.